Ahojte, v dnešnom videu si zadefinujeme niekoľko pojmov, ktoré tvoria úvod do chémie. Ide konkrétne o chemicky čistú látku, prvok, zlúčeninu a homogénnu a heterogénnu zmes. Látky delíme na chemicky čisté látky a zmesy. Pozrime sa najskôr na chemicky čisté látky. Ako už vieme povedať z názvu, ide o látky, ktoré majú rovnaké zloženie v celom ich objeme, a teda sú tvorené jedným druhom chemických prvkov alebo molekúl, čo je aj dôvodom, prečo sa tieto látky v prírode vyskytujú zriedkavo. Avšak chemicky čisté látky ešte delíme ďalej, a to na prvky a zlúčeniny. Pokiaľ ide o prvky, všetky nájdeme v periodickej tabuľke, napríklad uhlík, železo, horčík alebo striebro, a môžeme ich teda zapísať pridelenou značkou. Chemická zlúčenina, alebo teda iba zlúčenina, sa skladá z viacerých takýchto prvkov. Ide napríklad o kyselinu chlorovodíkovú, hydroxid sódny, oxid uhličitý a ďalšie. Tu si treba dávať pozor na rozdiel medzi zlúčeninou a molekulou. Spojením átomov rovnakého druhu vzniká molekula. Ide teda napríklad o spojenie dvoch átomov vodíka alebo dvoch átomov kyslíka. Spojením átomov rôzneho druhu vzniká zlúčenina, teda napríklad už vyššie spomínaný oxid uhličitý. Ku chemicky čistým látkam je ešte dôležité povedať, že prvky aj zlúčeniny majú stále pre nich charakteristické fyzikálne a chemické vlastnosti, napríklad hustotu, teplotu topenia alebo varu, reaktivitu a tak ďalej. Posuňme sa ďalej ku zmesiam. Ide o zložitejšie látky, ktoré vznikajú zmiešaním dvoch alebo viacerých chemicky čistých látok. Medzi príklady patrí zemina, vzduch, mlieko alebo mosac. Je dôležité spomenúť, že medzi jednotlivými zložkami zmesi nedochádza ku vzniku chemických väzieb. Pre nás to bude znamenať dve veci. 1. Zloženie zmesi sa nedá napísať pomocou chemického vzorca. A 2. Rôzne zložky v zmesi si zachovávajú svoje pôvodné vlastnosti, ktoré sa dajú otestovať, ak tieto zložky jednotlivo oddelíme. Avšak napriek tomu, že tieto vlastnosti si jednotlivé zložky zachovávajú, vlastnosti zmesi sa odlišujú. Tieto vlastnosti závisia od jednotlivých zložiek a ich množstva, ktoré sa v zmesi nachádza. Zmesi môžeme klasifikovať na základe rôznych vlastností. Medzi najpoužívanejšie patrí skupenstvo a veľkosť častíc. Ku skupenstvu netreba dodať veľa. Kvapalné zmesi sú napríklad polievka alebo pramenitá voda, ktorá obsahuje rôzne minerály. Tuhé zmesi sa môžu nachádzať v čajovom vrecúšku alebo zemine a medzi plynné zmesi zase patrí vzduch alebo rôzne odpadové vody. Berúc do úvahy veľkosť častíc, zmesi vieme rozdeliť na homogénne alebo rovnorodé a heterogénne, inak povedané rôznorodé. Zmes je homogénna vtedy, keď sa jednotlivé zložky zmesi nedajú voľným okom rozoznať. Do tejto skupiny patria napríklad rôzne roztoky ako soľ vo vode, ale aj zliatiny ako bronz a mosac. V heterogénnych roztokoch sú jednotlivé zložky okom rozpoznateľné. Do tejto skupiny patrí napríklad piesok vo vode, prach vo vzduchu, ale aj taká hmla. Hmla je v podstate roztok kvapalných častíc, ktoré sú rozptýlené v plyne, ako je vzduch. Tento jav nazývame aerosol a je to jeden zo 4 pojmov, ktoré si teraz vysvetlíme. Ak je nerozpustná tuhá látka rozptýlená v kvapaline, napríklad piesok vo vode, hovoríme o suspenzii. Emulzia je zmes dvoch kvapalín, z čoho jedna musí byť nerozpustná v tej druhej, napríklad olej vo vode. Pena je zmes plynu v kvapaline, teda niečo ako pena na kofole alebo šľahačka. A aerosol je zmes nerozpustných tuhých čiastočiek rozptýlených v plyne, čo je dym alebo aj zmes kvapaliny v plyne, napríklad vystreknutá voňavka alebo spomenutá hmla. Pri všetkých 4 pojmoch si treba dávať pozor na to, čo je rozptýlené v čom. Ak je plyn rozptýlený vo vode, ide o penu. Avšak, ak je voda rozptýlená v plyne, ide o aerosol. Tieto pojmy je fajn si osvojiť, keďže sa ku nám vrátia v ďalších témach. Pre rýchle zopakovanie, látky sa delia na chemicky čisté látky a zmesi. Chemicky čisté látky majú rovnaké zloženie v celom ich objeme a môžeme ich zapísať chemickými značkami. Môžeme ich rozdeliť na prvky a zlúčeniny. Zmesi sú komplikovanejšie látky, ktoré sa skladajú z viacerých chemicky čistých látok. Zmesi môžu byť rozdelené do skupín na základe ich vlastností. Najčastejšie sa na ich klasifikáciu používa skupenstvo alebo veľkosť častíc. To je na dnes teda všetko, vidíme sa na budúce.